Ja som tolerantný vodič voči týmto autoškolovým. Hej, že nám budeš hovoriť. Že keď vidím autoškolu, že dačo zlé, tak pribrzdím dobre, však má čas, počkám a tak ďalej. A všetci sme robili autoškolu a tak ďalej. No, ale raz som teda išla za autoškolou a keď už dvakrát na dvoch svetla, na dvoch semaforoch prešlo to auto v podstate na červenú, tak to si hovorím, toto už teda ako není celkom v poriadku. Tak som sa snažila ich dobehnúť, aj som ich dobehla. Na ďalších svetlách sme stáli vedľa seba, tak som zatrúbila. Taká splašená dievčinka, možno táto, sa tak pozrela na mňa a ja tak spoza toho volantu cez to sklo hovorím, nevidíš, nevidíš, červená, dvakrát červená. Tak ukážem a ona tak na mňa chuderka pozerala, hovorím, a potom už naskočila zelená, tak som už nemohla pokračovať, tak som sa pohla, ona ešte stála, tak som pribrzdila, zatrúbila som ešte raz a ona sa tak na mňa pozrela, taká už úplne a urobila, že ps, a ukázala vedľa a tam chrápal s otvorenými ústami inštruktor. Takto, prisahám na svoje zdravie. Chápeš, že ona sama a ten chlapík tam... Ty, Eňa, pri svojej miernej povahe, ako sme to teraz si vypočuli, by si mala byť inštruktorka. Ježiš, ja by som bola skvelá. Nie, ten policajt, čo tam sedí.